Slováci v revolúcii 1848/49. Slovenská politická reprezentácia vrátane Ľudovíta Štúra privítala zmenu režimu po vydaní marcových zákonov. Sklamanie vyvolalo neúplne zrušenie poddanstva a úsilie uhorského snemu a vlády o premenu Uhorska na maďarský národný štát. Vo viacerých stoliciach, najmä Záb a Strana Slovensko, sa organizovali ľudové zhromaždenia, kde sa ľudu vysvetľovali zmeny po prijatí marcových zákonov, ale zároveň vznášali národné a sociálne požiadavky. Niektorí radikálni národovci boli za svoju agitačnú činnosť uväznení, napríklad Janko Kráľ a učiteľ Ján Rotarides. V rôznych regiónoch boli schválené lokálne žiadosti, napríklad Liptovské žiadosti, žiadosti slov národa v stolici Nitrianskej. Hlavným cieľom však bolo vytvoriť jednotný slovenský národno-politický program. Prvým takýmto národno-politickým programom Slovákov boli žiadosti slovenského národa, vyhlásené 11. mája 1848 v Ondrášovej pri Liptovskom Svätý Mikuláši. Boli prijaté na ľudovom zhromaždení konanom v dňoch 10. 11. mája 1848. Obsahovali 14 bodov. Prvý národné požiadavky. Uznanie svojbytnosti slovenského národa. Pomerné zastúpenie v uhorskom sneme. Slovensko, autonómia s vlastným snemom, symbolmi a národnými gardami. Používanie slovenčiny na školách a v úradoch. Odmietnutie idej jednotného uhorského národa. Rozdelenie stolíc podľa národnostného kľúča. Druhý demokratické požiadavky. Všeobecné hlasovacie právo. Sloboda tlače. Sloboda zhromažďovania. Tretí sociálne požiadavky. Úplné zrušenie poddanstva. Prepustenie Janka Kráľa a Jána Rotaridesa z väzenia. Uhorská vláda na slovenské požiadavky reagovala vyhlásením stanného práva v slovenských stoliciach a vydaním zatýkača na Štúra, Hurbana a Hodžu. Len s pomocou priateľov sa im podarilo utiecť do Prahy. So súhlasom rakúskej vlády sa 12. júna 1848 v Prahe uskutočnilo zasadnutie predstaviteľov slovanských národov rakúskej monarchie, tzv. Slovanský zjazd. Základným bodom programu bolo štátoprávne prebudovanie monarchie na Federáciu rovnoprávnych národov. Vďaka svojej početnosti by dominantné postavenie tvorili slovanské národy Rakúska, Austrie, preto sa táto koncepcia nazýva austroslavizmus. Účastníci zjazdu neprijali žiaden oficiálny dokument, zjazd sa predčasne ukončil vypuknutím povstania v Prahe 12. júna 1848. Povstanie bolo vojensky potlačené. Štúr, Hurban a Hodža odišli do Chorvátska, dohodli sa na spoločnom povstaní proti uhorskej vláde s cieľom, aby rešpektovala oprávnené požiadavky nemaďarských národov. Pred začiatkom povstania si Slováci 16. septembra 1848 vo Viedni založili Slovenskú národnú radu ako najvyšší politický a vojenský orgán. SNR zorganizovala dobrovoľnícky zbor, ktorý 18. septembra 1848 obsadil Myjavu. Dňa 19.9.1848 tu Ľudovít Štúr v mene SNR vyhlásil nezávislosť Slovenska od uhorskej vlády a vyzval obyvateľstvo, aby sa zapojilo do ozbrojeného povstania, tzv. Jesenná výprava. Povstalci obsadili malú časť západného Slovenska a tam začala SNR budovať slovenskú správu a vydávať vlastné nariadenia. Zorganizovali sa 3 dobrovoľnícke výpravy. Jesenná, september 1848. Zimná, december 1848, apríl 1849. Letná, leto 1849.